Chcete sa naučiť najnovšie výskumom podložené, rýchle a efektívne 5-minútové cvičenia, ktoré vám pomôžu byť viac uvoľnení, lepšie spať, vedieť sa lepšie sústrediť a zvýšiť tak svoju produktivitu a odolnosť? V dnešnej hektickej dobe, v ktorej žijeme, je na nás skladený obrovský tlak. Či už je to v práci, doma, vo vzťahoch, ale samozrejme aj spoločensky, čo sa týka všetkých udalostí, ktorým aktuálne čelíme. Preto pokladám za veľmi dôležité sa podeliť o know-how, ktorý každému pomôže vedieť sa udržať vo svojom strede a v kľude. Vyhorenie, problémy so spánkom, hormonálna nerovnováha, tráviace ťažkosti, perfekcionizmus, prokrastinácia, výbuchy hnevu, neustály pocit tlaku a nedostatok času, nedostatok produktivity sú len niektoré z mnohých symptómov dysregulovanej rozhádzanej nervovej sústavy. Najnovšie výskumy z oblasti somatickej psychológie, neurovedy a práce s blúdivým nervom vás v tomto kurze prevedú procesom, ktorý vám odhalí silu vášho tela a nervového systému. Moje meno je Lenka Madudová a učím najnovšie vedecky podložené nástroje na reguláciu stresu, emócií, zvýšenia odolnosti. Som psychologička a lektorka nervového fitka. V kurze si povieme, ako stimuláciou práve blúdivého nervu, nášho najdlhšieho nervu v tele, vieme ovplyvniť naše myšlienky, pocity, zdravie a celkový well-being. Tento kurz obsahuje trošku teoretického základu a kopec praktických cvičení, ktoré vám nezaberú viac ako 5 minút denne. A tak vás pozývam spoločne so mnou nahliadnúť do nervového fitka a začať budovať dôležité zručnosti prežitia v dnešnom hektickom svete.